Slovenská televízia uvádza v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Beata Drotárová, Peter Hunik, Jitka Trišková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. No tak, prečo ste spomínali a znevažovali pamiatku mojej mŕtvej sestry? To je neuveriteľné, tá tuláčka. Takže ty podozrievaš môjho zamestnanca len preto, lebo spomenul tvoju sestru alkoholičku? Chcem, aby mi odpovedal on. No tak, senior Gerardo Perez, žiadam vás, aby ste mi povedali, čo viete o smrti mojej sestry Evelancovej. Nič. Ja som bol len sprostredkovateľom medzi seniorou Olympiou a vašou sestrou. To je všetko. Čo ste to povedali? Čo ho bol sprostredkovateľom? Vieš, je to jednoduché, sa Gerardo Perez jej odniesol peniaze, o ktoré ma požiadala. To je lož! Toto všetko si si vymyslela, aby si zámerne zdiskreditovala meno mojej sestry a poškodila jej pamiatku. Ty si sa na to opýtala? Prosím vás, žiadam vás, aby ste mi vypovedali pravdu, pretože táto zmia je schopná klamať vo všetkom. Naozaj, jedine to ma s ňou spájalo. Teda, okrem toho, že bola mojou obľúbenou speváčkou. Škoda, že to bola. Neviem, ako to robíš, Olympia Merkuriová, že dokáže skrývať toľko špiny. Ale nech ti Boh pomáha, ak máš prsty v smrti mojej sestry Evy. Pretože ja ťa dostanem. Počul si ma, Macedonio. Povedal som ti, že budem hrať svoje hre a svoje slovo dodržím. Dobre, Achilles. Len dúfam, že ma nesklameš. Nie, Macedonio, nemaj strach. Môžeš sa na mňa spoľahnúť. Dobre. Bez ohľadu na všetky moje problémy. Život ide ďalej. Vidíš to, nymfa? Achilles chce hrať v tejto hre len preto, aby sa ti mohol miešať do života. No, to nehovor, Joel. Nie, vždy si uvedomujeme, že môžeme druhých otáhať. Nymfa, prosím ťa. Áno. Dobre. Si tu, aby si ju zbalil, však? Zdá sa, že si žiarlivý ako Otelo, ktorého hráš. Neprovokuj ma, lebo ti vybijem zuby. Vieš, urobil si veľmi dobre, že si trval na tej hre, pretože ti aspoň pomôže dostať do seba všetku tú zlosť, ktorú v sebe máš a ktorú sa tak nešikovne snaží skrývať. Pozri, Joel, Nymfa aj tak nebude tvoja. To sa môže byť. Dobre. Ahoj, ahoj, prepáč. Ahoj. Myslel som, že ste už začali. Môžem vedieť, čo tu robí tento imbecil. Mám väčšie právo byť na tomto stretnutí než ty. Ja zachraňujem túto agentúru pred bankrotom. To stačí, prosím vás. Nezačnite sa teraz hádať. Nie. Nemôžeme si dovoliť urobiť na Vivianu Duranovú zlý dojem. Tá mačička to je niečo iné. Študoval som tú navrhovanú sumu pre jej kampaň. A ide tu o kopu peňazí. Dúfam len, že aj v obchode bude taká dobrá ako v posteli. Áno. Volá Viviana Duranová. Prosím ťa, Carmen, okamžite ma prepoj. Nemôžeme ju nechať čakať. Daj mi to, ja s ňou budem hovoriť. Ani jeden, ani druhý. Budem s ňou hovoriť ja. Haló, tu je Jorge Campos. Ja som zodpovedný za vašu kampaň, seniora Duranová. Alebo vás mám radšej oslovovať, seniorita? Seniorita, ale môžete ma volať Vivi, krátko. Chcem vám len oznámiť, že som na ceste do agentúry. Dúfam, že ste všetci tam. Ja neznášam čakanie. Teraz som si úplne istá, že Olympia má prsty v smrti mojej sestry. Prečo to hovoríš, Sasa? Čo si zistila? Vždy som to vedela, Franklin. Eva nebola žena, ktorú Olympia Merkuriová predávala každému, koho stretla. Áno, niekedy mala menšie problémy s pitím, ale dostala sa to. Dobre, upokoj sa. Sadni si, si veľmi rozčúlená. Daj mi trochu vody. Áno, Franklin, daj mi trochu vody. Ako som vychádzala z domu Vianu Ebovcov, pristihla som Olympiu, ako sa rozpráva s chlapom, ktorého som nikdy predtým nevidela. Čo si počula? Pre nás je dôležitý akýkoľvek malý detail. Veľmi dobre som počula, ako detailne rozprávala o tej nehode, o tej helikoptére, v ktorej bola moja sestra. Samozrejme, že som chcela zistiť viac, ale oni mi nedali šancu a pokúšali sa ma oklamať. Ale ja viem, že sú podozriví. Podľa ich správania usudzujem, že to majú prsty obaja. Som si tým takmer istá. Dobre, Sasa, ale to je len domnienka a na súde by to neuznali ako dôkaz. Začula si meno toho chlapa. Ako sa volá? Sám mi ho povedal. Počkaj, musím si spomenúť. Ale ako... Gerardo, Gerardo Perez! Gerardo Perez? Áno.
Zasa, Gerardo Pérez bol mechanikom práve tej helikoptéry, v ktorej bola tvoja sestra. A ja som ho hľadal viac než rok. Môžem vás uistiť, Vivi. My sme tá najlepšia reklamná agentúra. Takže úspech vašej reklamnej kampane máte zaručený. A na oslavu toho veľkého úspechu by sme mohli začať medzinárodným turizmom. A ja by som vám mohol robiť osobného turistického sprievodcu. Viviana, spomínam ste mi, že dnes robíte casting na modelku pre vašu kampaň. Predstavujem si nejaké veľmi okúzľujúce dievča. Mm-hmm. Porozprávame sa o tom hneď, ako tam prídem, dobre? Majte sa, chlapci. Ahoj, Vivi. Tá Vivi musí byť úžasná. Tak páni, do práce, musíme zorganizovať casting. Ponúkneme najlepšiu modelku, akú táto agentúra má. Najlepšia modelka som ja, takže casting je zbytočný. Ja budem predvádzať tú spodnú bielizeň. Zmizni v kriatok, som lepšia modelka než ty. Och, je mi veľmi ľúto, moje drahé, ale ani sa o to nepokúšajte. Pokojne môžete ísť domov, pretože tú kampaň aj tak nakoniec budem robiť ja. Či Lorenčová, Riverová. To je on. To je on, Franklin! Tento chlap bol v Olympijnom dome! On pracuje pre tú odpornú vniu, určite! Len si to predstav, Sasa. Čo robil ten chlap? Bol mechanikom helikoptéry. On zničil tú helikoptéru, v ktorej bola Eva. Celý rok som hľadal jeho stopu, no on sa presúval z miesta na miesto, takže som ho nemohol nájsť. Ale tentokrát mi neujde. Keď sa nám ho podarí chytiť, Sasa, Olympia skončila. Ó, Bože, Franklin, je konečne na čase, aby tá žena zaplatila za všetko zlé, čo urobila. Takže môžeme začať poradu. Valentína vám musí povedať niečo veľmi dôležité. Predovšetkým vám chcem povedať, že rodina síce prežíva ťažké chvíle, ale my to všetko zvládneme. Všetci sme tu, Valentína, aby sme urobili všetko, čo je v našich silách. Nie sme tu boli sentimentálnym príhovorom. Áno, chceme vedieť, kto má mať na starosti kampaň Viviany Duranovej? O všetkom budem rokovať ja a Orestes. Tá kolekcia z Miami bude mať v našej krajine veľký úspech, som si tým istá. Dámy a páni, dovoľte mi predstaviť vám senioru Vivianu Duranovú, prosím. Som veľmi rada, že vás poznávam. Dobrý deň, očakávam, že pre mňa urobíte tú najlepšiu kampaň. Áno, ďakujem. Najlepšiu kampaň pre moju kolekciu. Samozrejme, samozrejme. A ja budem iný modelka. Nemusím sa vám ani predstavovať, pretože mňa každý pozná. Som medzinárodne uznávaná topomodelka. Nie, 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 o tom ani nesnívajčiky, pretože modelkou budem ja. Na to zabudnite, dievčatá, tá kampaň je moja. Nie, prosím vás. Táto kampaň nie je ani pre jednu z vás. Prehrkajúce kosti, ako ste vy. Táto kampaň je pre honoštího ženy, také ako ja. Tak potom tu máme najlepšiu modelku na svete. Prezidentku tejto spoločnosti. Môžem vás predstaviť. Áno, budem rád. Valentína Vianuevová. Valentína! Valentína! Nebesá vedia, že si taká zlá. Ako samotné peklo. Prečo, pane? Pre koho? Pre koho som taká zlá? Neplač, moja milá, neplač. Aký je dnes temný deň? Bravo, veľmi dobre. Toto je tá najlepšia zostava, za akou som Otela robil. A ti les, aj keď bol Otelo čierny, ty to hráš tak presvedčivo, že to prekonáva všetky emócie, človeče. Áno, aj žiarlivosť pravdožiera. A o pár dní budeme pripravení. Takže ja idem pre zvyšok garderoby a na dnes sme dobojovali, dobre? Dobre. Ja len dúfam, že to doskúšam ešte pred mojim súdom. Ak ma zavrú do väzenia, hra stratí herečku. K tomu nedôjde, zlatko moje. Len zostaň pokojná, právnici sa postarajú o to, aby ťa zbavili viny, ne? Vincentov skutočný vrah sa musí nájsť. A možno je bližšie, než si myslíme. Ha, ha. Ja a modelka? Ale no tak, Orestes, zbláznil si sa? Valentína, to je pre teba ako stvorené. Yes. Ty si tá najkrajšia tučná žena, akú kedy táto agentúra mala. Samozrejme, bez urážky našej klientky, nie? Ja mám ten istý názor ako Orestes. Ak niečo na Valentíne je, tak je to jej prirodzený šarm, ktorý sa nedá získať žiadnymi diétami a cvičenia. Nie, to je neuveriteľné. Konfekcia pre tučné ženy. Kto by si to bol pomyslel, môj Bože? Prosím vás, to bude absolútny prepadák a hanba. Mali ste mi to povedať skôr. Nemusela som sem chodiť a zosmiešňovať sa. Môžete mi povedať, odkiaľ ste vzali taký hlúpy nápad?
Od takých istých idiotov, ako ste vy, ktorí si myslia, že tučné ženy nemôžu vyzerať dobre. Už ma ona bude chodiť do obchodov a kupovať si cirkusové stany a materské šaty. A tak som si raz povedala, Vivi, veď ty vyzeráš veľmi sexy. Ty nie si nejaké vrece zemiakov. A vtedy som sa rozhodla navrhnúť moju vlastnú kolekciu šiat pre plnoštíhle ženy. Alebo máte nejaké problémy s ženami väčších rozmerov? Nie, naozaj nie. Celý problém je v tom, že Valentína je prezidentka tejto spoločnosti a nie modelka. Ale je pekná a vyzerá výborne. Alebo ste už zabudli, že sa stala víťazkou súťaže krásy v klube a vyhrala nad všetkými, ktoré si mysleli, že sú najkrajšie? Hm? Áno, ale toto je obchod, Muňeka. Keď chce Viviana ozajstnú modelku, dáme jej jednu z našich. A preoblečieme ju za tučnú. A bude to. Nie. Čo, zbláznil si sa, Fonseca? Chceš ženu v kostýme, keď tu máme nádhernú, autentickú, bacilatú ženu takú krásnu? Prestaň to, stačí, Orestes! Nechaj ma! Ak potrebujeme tučnú ženu, nejakú nájdem, ale ja to nebudem. Ľutujem, to nie. Je to jasné? Nie, Samuel, toto je policajná stanica a nie zábavný park, kam si môžeš prísť a odísť, ako sa ti zapáči. Ale, pán Tocha, žiadam vás len o malú láskavosť. Nezabúdajte, že sme s Pandorou zasnúbení. Rozumiete však? Áno, ale problém je v tom, že sem prišiel jej brada sestiernica a chceli ju vziať na návštevu k otcovi. A zadržaná si vyžaduje ochranu. Mne môžete veriť. Chcem len vidieť, že sa má dobre. Len to... Tak dobre, ale dávam vám len 10 minút. Pandora! Čo si to urobila? Pane Bože, veď to dievča sa obesila. Ale prečo nie, sladká Valentína? Povedz mi, ktorá iná žena má takéto mesko, také chutné a provokatívne? A čo to tu máme? Orestes, prosím ťa, kontroluj sa. Budete mi musieť prepáčiť, ale ja nie som profesionálna modelka ako tieto dievčatá. Chápete, čo tým chcem povedať? Aha. Chápem, ale vy máte ten šarm, ktorý potrebujem na rýchly predaj mojej kolekcie. O, môj Bože. Aká tragédia. Len si to predstavte, ja sa skoro vyhľadujem k smrti a buchta tú prácu dostane. Cítim tyra, nedovolím si Valentínu takto urážať. Vráť sa a okamžite sa jej ospravedlňujem. To by bola tá posledná vec. Toto je najhorší deň môjho života. Mali by ste si nájsť obrovskú veľrybu. Viviana, niečo vám poviem. Mojej sladkej Valentíne všetko sadne ako uliaté. A to ste ju ešte nevideli v spodnej bielizni. Orestes! Vážený, nemáme veľa času. Kedy začneme s tou kampaňou? Čo tak? Počkaj. Nemyslíte si, že by sme s niekým, kto nie je ani profesionál, príliš riskovali? To je pravda. Zvážte to. Myslíte na peniaze, ktoré musíte investovať? Nie. Keď nehráte, nevyhráte, môj drahý. Peniaze nie sú problém. Tu ich mám všetky. Tu. Pozrite. Tu, všetky. Tak už nemáme o čom diskutovať. Vianojeva a kočníci budú nie zodpovednosť za uvedenie vašej kolekcie. Mám návrh. Nazvime tú kampaň podľa našej modelky. Moja sladká modelka. To dievča sa obesilo, musíme ju okamžite zrepiť. Použila moju kravatu a ja som myslel, že som ju stratil. Na to nie je čas, drž ju. To odreže rýchlo. Držte ju. Držte ju! Mám ju, pomôžte mi! Musíme ju odviesť do nemocnice, už modrie. Človeče, veď to dievča nedýcha. Je mŕtva. Nie, ešte nie. Má veľmi slabý teb, ale rýchlo zavolajte sanitku! Zlatko moje, prosím ťa, neumieraj. Komisár Pantoka, potrebujem policajné auto na prevoz bezvinnej do nemocnice i hneď! Hej, sladká bambulka, to si sa prekonala. Teraz už nikto nezastaví modelku medzinárodnej kolekcie. Prosím ťa, Orestes, prestaň, to všetko bol svoj nápad a ja len dúfam, že si sa nemýlil. Nechaj ma, prosím ťa. Tá Valentína má svoj šarm, presne taký, aký potrebujem pre moju kolekciu. Viviana, môžete si byť istá, že toto bude kampaň roka. Som si istý, že trafíme do čierneho. Cítim, že všetky tie buchtičky budú také šťastné a budú sa identifikovať s vašimi výrobkami. A to bude super. Aha, áno. Hej, Lorenzo, využijem túto príležitosť, aby som ťa informovala, že moji právnici pracujú a každú chvíľu môžu dostať súdny príkaz, aby mi bol sirotinec vrátený. Nerob si starosti, Monika.
Ten sirotenec bude pravdepodobne zlikvidovaný ešte skôr, ako sa nazdáš. Všetko je pripravené. Poďme na to. Poď. Prosím, čo to hovoríš? Tatka Valentína, prisahám ti, že si perfektná modelka pre túto kampaň. Pre akúkoľvek kampaň. Orestes, dávaj pozor, čo teraz povieš. Prosím ťa, už dosť. Teraz ma počúvaj. Ale ja... Máš nádherné telo. A preto som nedokázal na teba zabudnúť. Preto za každým, keď ťa mám blízko seba, strácam pojem o všetkom, Valentína. Ani nevieš, ako veľmi po tebe túžim. Pán Ducha, preberá sa. No tak, Zlatko. No tak. Opatrne, opatrne s krkom. Oh, Bože, čo sa asi mohlo prihodiť, dievča? Zlatko, ako sa cítiš? Čo sa mi stalo? Čo sa mi stalo? Ty čakala ešte pár sekúnd a už by si tu nerozprávala. To stačí, pán Ducha. Nevidíte, v akom je stave. Láska moja, ach. Ja som len chcela zomrieť. Nie, Zlatko, prosím ťa. To nehovor. Z najhoršieho si von. Nechaj ma. Nechaj ma. Nevidíš, že som úplne zlyhala. Nezaslúžim si takýto trest. Zlatko, nevieš, čo hovoríš. Človeče, toto dievča je psychicky na dne. Radšej idem zavolať jej rodine. Tak veľmi sa mi páči, sladká Valentína. Orestes, prosím ťa, ber na mňa ohľad. Vieš, čo to je? Nemôžem to pred sebou viac skrývať, Valentína. Opäť sa mi vraciaš do srdca. Orestes, prosím, čo to hovoríš? To nie je možné. Vieš čo? Nie. Minulú noc sa mi snívalo o tom, ako sme sa prvýkrát milovali. Pamätáš sa? A vieš čo? Skoro som šiel do tvojej izby. Čo? Len slovo, Orestes, prestaň. Lebo... Ale prečo? Prečo? Prestaň. Povedz mi, prečo? Ja to prípade nemôžem tu byť ani s tebou, ani so žiadnym iným mužom. Čo si povedala? A prečo? Prečo? Počkaj. Haló? Valentína, všetko je pripravené na odštartovanie kampane. Vravím vám. Ak neprijímate moju kampaň, budem sa musieť obrátiť na inú agentúru. Nie, Liliana, je to v poriadku. Tak teda dobre, prijímam. Je taká milá, taká rozpečná. Je mi veľmi ľúto, ale musím ísť. Práve mi telefonovali z polície. Moja sestra Pandora sa pokúsila spáchať samovraždu. Zlatko, musíš jesť, inak ochorieš. Strýko bude na mňa kričať. Potrestám, alebo vieš, že sa nesprávam slušne. Zlatko, nikto te nepotrestá. Prosím ťa, myslí na niečo iné, dobre? Nezačala presviečať a neodporuj mi. Nevidíš, že viem, čo hovorím? Som zlá, som veľmi zlá, veľmi zlá. Pandora, drahá moja, to si ti len vzala do hlavy. Zlatko, si tá najkrajšia žena, akú som v živote stretol. Prečo mi klameš? Ona ťa poslala však. Chceš do mňa urobiť blázna, ona ťa poslala. Pandora, nikto ma neposlal. Je koniec. Zabudni na to. Odíďme, poď. Som na nič. Ja som na vine. Ja som to urobila. Bola som to ja. Pandora, to stačí. Dosť. No tak. Poď sem a niečo zjedz. Nechaj ma. Nechaj ma. Ja už chcem len zomrieť. Chcem zomrieť. Orestes, musíme niečo urobiť. Orestes, Pandora, nechaj sa ho. Pandora, prosím ťa, nechaj ho. Nechaj ho. Dobre. Pozri, ja nepotrebujem ľudí, ktorí z toho vycúvajú. Chcem odvážny, dobre? Ten zásah bude brutálny. Šéf potrebuje pre tú zásielku, ktorá príde, silných mužov. Ozajstných chlapov. Platiť sa bude v dolároch. Je to jasné, alebo to mám zopakovať? Áno, netreba. Zdá sa, že to tu upadá, bratček. Nakoniec ti sem budú chodiť už len totálni lumpovia. Pozri, Jessica. Ja dvíham telefón a dávam na teba pozor. Opatrne, s takými opatrne a nerob si problémy. Robíš si z toho zvyk. Čo sa tam toľko pozeráš? Obzeráš sa tam ako kura za zrnom, len pekne. Ale čo je to s tebou, Boligoma? Myslíš, že sa neviem ubrániť? Nie, moja drahá, len do toho. Si Terminátor. Okrem toho ti niečo poviem. Prečo sa tam toľko pozeráš? Poznáš tých chlapov? Nechaj ich tak, len si dávajú pár pín. Nie, ten kocúr a ja spolu niečo máme. Ale nič také. Ten chlap má rád ľahko zarobené peniaze. Áno, milé, nie? Ale v každom prípade, dievča, pretože si kamarátka a stály zákazník, radím ti, aby si si dávala pozor. Prosím ťa. Archipelo. Zdá sa, že si práve dostala prvú úlohu ako tajný agent. Poďme na to. Takže môžem s vami počítať? Samozrejme. Áno, isté. Istá vec. O nich nič neviem, kocúri.
ale so mnou môžeš počítať, zlato. Vyzeráš naozaj super. Ach, Pandora, musíš prekonať túto krízu. Ja viem, že za tou veľkou trpkosťou sa skrýva obrovské srdce schopné toľko dávať. Chcem, aby si vedela, že sme tu pre teba a že ťa nadovšetko ľúbime. Zaspala ti v náručí. Ako si to dokázala, Valentína? Necháme ju, nech si odpočine. Musíme ju odtiaľto dostať. Inak si siahne na život. Nie je v poriadku. Musíme sa spojiť s Jordym, aby sa čo najrýchlejšie vrátil späť. Čo? Valentína, ja jej dokážem pomôcť. Samuel, niekedy je to, že druhého necháš ísť tým najväčším prejavom lásky. Jordy jej už raz pomohol dostať sa z takejto krízy a urobil ju veľmi šťastnou. Áno, Valentína, ale ja ju milujem. Ale záleží ti na tom, aby sa mala dobre, nie? Potom to ukáž, Samuel. Neuvedomuješ si, čo sa práve stalo. Moja sestra sa ťa pokúšala zaškrtiť. Ale no tá, počúrik môj. Prečo si na mňa taký tvrdý, Zlatko? Nie, upokoj sa, J-Lo, len pokoj. Môj šéf s tebou nechce ma nič spoločné. A ty? Ani ty so mnou nechceš nič mať? Prinies mi fľašu, vidíš, kocúrik? Vidíš, ako ti chcem trochu osladiť tvoj život? Ten chlapče z J-Lo sa mi vôbec nepáči. A okrem toho pracuje pre toho zloducha Romana Fonseca. Som si istý, že ten chlap niečo chystá. Ale my to zistíme. Takže, kocúrik môj sladučky. Čo je to odrazu s tebou? No tak, nepovieš mi, čo je vo veci? Hej, tí chlapci, čo boli s tebou, mi nesiahajú ani poslenky. No tak daj mi prácu. So mnou ti nikdy nebude zlé. Dobre, dobre, v poriadku, poviem ti to. Veď sa má tak, že čakáme na vyloženie tovaru. Ale dobrého, veď vieš, naozaj dobrá kvalita, naozaj dobrá. Príde zajtra a my ho potrebujeme zobrať z centrálneho prístavu. A vieš, čo naozaj potrebujeme? Povedz mi to. Kontakt v prístave. Dobre, kocúrik, ja to urobím. To je v pohode. Si nádherná, zlato. Prepáčte mi. Ďakujem. Na zdravie. Na zdravie. Čau. Kam to až dostalo s týmto sirotincom? Uvidíte, čo sa dá urobiť len obyčajným stlačením gombíka. Už bolo na čase, aby si niečo urobil s tou tvojou ženou. Zamestnával som ju, aby mi dala pokoj, ale veci dostali do určitého bodu a teraz je na mne, aby som niečo využil. A pokúsil sa využiť veci aj vo svoj vlastný prospech. Máš predstavu, koľko peňazí by mohol preprať tento náš nový nápad? Zdá sa mi, že si už robíš plány s peniazmi, ku ktorým tak ľahko prídeš. Lorenzo, som v kontakte s veľkou rybou. A čo skoro dôjde k veľkému záťahu? Ak máš záujem, môžeme ísť. Nie, v žiadnom prípade. Takú čest nechaj pre seba. Ja s tými chlapmi nechcem mať nič spoločné. Svet patrí odvážnym a nie s babelcom, Lorenzo. Kedy to pochopíš? To je otázkou pohľadu na svet, frajer. Radšej budem živý z babelec ako mŕtvý hrdina. Chápeš to? Čo to má znamenať, Lorenzo, Lorenz? Ja ti nedovolím zničiť môj sirotinec, nedovolím! Dávaj pozor, čo robíš, Monika, ničoho sa nedotýkaj, lebo vyletíme do vzduchu! Toto sa mi vôbec nepáči, Boligoma. Mám na mysli toho sviniara, pre ktorého robí Fonseca. O, a zajtra bude vyložený nejaký veľmi veľký náklad. Áno, a vôbec sa mi nepáči, že bude vyložený v centrálnom prístave a na otvorenom priestranstve. To mi robí starosti. Mne skôr radosť. Tí drogoví díleri budú mať všetko pod kontrolou. Prístav bude uzavretý a sledovaný tak, aby mohli obdržať zásilky. Áno, radšej zavolám Orestovi. On už bude vedieť, čo robiť. On ich odrovná. Nie, to by mohol byť pre neho smrteľný omyl. Bude to nebezpečné stretnutie medzi tými dvoma skupinkami. Jedna bude to vám vykladať, druhá preberať. Áno. Budú nervózni a budú strieľať na všetko, čo sa pohne. Chápeš? Áno, máš pravdu. Ale nemaj obavy. Chápem, že si robíš starosti a preto zostaneme tu. Benino, Mateo, ja nenecháme v tom Oresta samého a už vôbec nie v takejto situácii. Boligoma, vezmite ma so sebou. Ide tu o život môjho syna. Viem, človeče, ale neviem, či s tým bude Oreste súhlasiť. Zavolám mu. Upokoj sa, prosím ťa, upokoj. Áno? Pokoj budem mať až po smrti. A tentokrát ťa len tak neopustím, synak. A budem hneď pri tebe, keď ti budú ubližovať.
Presne na túto šancu som čakal celý život. Ale no tak, Monika, prečo nás chceš všetci zabiť? To nedovolím. Nedovolím ti zničiť domov pre opustené deti, nie. No, prestaň, Monika, prosím, prestaň. Už v tom nepokračuj, lebo ma rozplačeš. Musíš ju pochopiť, Roman. Ona je zvyknutá bojovať za stratené prípady. Nechápe, že práve teraz stráca čas. Lorenzo, keby si len vedel, čo tento chlap urobil, viac by si s ním neobchodoval. Muneka, prečo nejdeš, čo ja viem, hrať tenis, alebo si nevezmeš hodiny varenia? Rob niečo, čo zvyknú robiť bohaté ženy, dobre? A mužov nechaj robiť obchody. Pretože tu sa točia naozaj veľmi veľké peniaze a my o ne kvôli tebe nechceme prísť. Veľmi dobre vieš, že v tejto spoločnosti mám polovičný podiel. A vieš aj to, že som schopný urobiť čokoľvek. Lorenzo, prečo nás nenecháš svojou ženou o samote, hm? Ešte, stále je to tvoja žena, nie? Chcem sa s ňou porozprávať. A ak je niečo, čo viem, tak potom zaobchádza so ženami. Mm-hmm. Si hlúfa, keď si myslíš, že si nechám ujsť obchod môjho života. Čo mi chceš urobiť, ty zbabelec, ha? Čo mi urobíš, zničíš ma ako moju dcéru? No povedz! Nie, to je bláznivé. Nemôžeš sa znovu vydávať za striebornú ľaliu. Nemôžeš a ty menej bez Oresta, chápeš? Ale ja už nedovolím, aby bol život môjho syna znova v ohrození. Idem tam a zaujmem jeho miesto. Nikam by si nemal ísť, kapitán. Moja energia mi hovorí, že máš smrť na duša. Á, Pepa, no a čo? Smrť okolo mňa dlho len prechádzala. Nič mi nezabráni v tom, aby som urobil to, čo musím. Tvojou jedinou povinnosťou je urobiť svoju manželku šťastnou, láska moja. A prišla som si po teba, aby sme sa spolu naobedovali. Je to smutné, ale tvoje šťastie ožije až potom, ako vyplatíš množstvo slz žena svetla. Vystrašili ste ma. A prečo mi to hovoríte, seniora? To je moja priateľka. Volá sa Pepa a vie, ako by som to povedal, veštiť. Naozaj? Aké zaujímavé. A čo robíte? Čítate z karát, z ruky alebo nohy? No tak, Pepa, voláte sa Pepa, nie? Povedzte mi, prosím vás, čo vidíte v mojej budúcnosti? No? Už som vám povedala. Vy plačete veľa slz. Vaše telo a srdce zahalí tá najčernejšia temnota. Kde sú tie papiere? Neviem ich nájsť. Musia sa objaviť. Nechala som ich predsa tu. Upokoj sa, Olympia. Sama si mi povedala, že si ich zátribu chcela. Áno, ale nemôžem ich nájsť. Čo nevidíš, že som ich hľadala už všade? Možno si ich schovala tak dobre, že si teraz nepamätáš, kam si ich dal. Nie som blázon. Počkaj chvíľku. A čo ak tá tuči bomba čakala, kým znovu zaspím? Skradla sa sem a potom ich ukradla. Olympia, ak ich tá buchta má, prinúti mi, aby ich vrátila. Toto by sa neopovážila urobiť. Keď bude treba, tak ju aj zaškrť, len mne nesmieš dovoliť, aby ich využila. Prosím. Pretože veľmi dobre vieš, že s tými dokumentami ma môže zničiť. Oh, môj Bože, keď Orestes uvidí tie dokumenty, umriem. Olympia, upokoj sa. To sa nestane. Tá buchta za všetko zaplatí. To musela byť ona. Kto iný by ich mohol ukradnúť? Chce ma zničiť a s tými papiermi v rukách sa jej to teraz môže aj podariť. Akými papiermi, mama? A čo také skrývajú, že by ti mohli ubliť? Dievča moje, ako si mohla Sase povedať niečo také? Hej, Sasa, poď. Osud sa nedá vyčítať zo všetkého. Hm? Je mi to ľúto, ale nemala by si to brať tak vážne. Ale ja to vidím tak jasne. Vidím, ako Sasa plná bolesti. Za niekým smúti. Á, prestaňte s tým. Hovoríte to kvôli mojej sestre Eve. Stále oplakávam jej smrť. Stále ma to bolí. Áno. Moje srdce za ňou veľmi smúti. Neviem sa s tým zmieriť. Nedokázala sa vyrovnať so smrťou svojej sestry a zvlášť preto, že si myslí, že bola zavraždená. To je pravda, Jose. Teraz viac než kedykoľvek predtým stretla som muža, ktorý ju s najväčšou pravdepodobnosťou zabil. Kde si ho videla? Nebude tam len jeden, ale mnohý. A všetci padnú. Dobre, už je toho dosť. Ukončíme toto stretnutie, prosím. Sasa je nervózna, prosím. Videli ste ma oblečenú v čiernych šatách? Ale bolo to kvôli mojej sestre, však? Nie. Zomrie niekto iný.
Budete v čiernom kvôli veľkej láske, ktorá vás opustí. No tak, upokoj sa. No tak. Tak hovor, malá. Aké dokumenty by ti to mohli ublížiť? No, spomínala som rokemu nejaké majetkové dokumenty, ktoré neviem nikde nájsť. A ak sa tie dokumenty nenájdu, banka by mohla požadovať okamžité splatenie pôžičky. Áno, a to by ma samozrejme zničilo. Len si to predstav pri všetkých tých problémoch, ktoré teraz máme. Ja som paralizovaná a tvoj otec je pripútaný na lôžko. Mama, je mi ľúto, že ti musím oznámiť ďalšiu zlú správu, ale s Pandorou sa stalo niečo veľmi zlé. Čo sa stalo, Pandore? Len mi nehovor, že ju už odsúdili. Nie. Niečo horšie. Pandora sa pokúsila o samovraždu. Ach, Bože môj. To nie. Ja som to vedela. Ja som vedela, že Pandora nezvládne to väzenie. Moja úbohá dcérka. Preto som celé tie roky mlčala. Preto som nechcela, aby sa niekto dozvedel pravdu o vašom strýkovi Luisovi Felipe. Je ťažké to pripustiť, ale Pandora bola vždy veľmi nebezpečná. A ja som videl, ako škrtila Samuela. Musel som ju od neho odtrhnúť. Mama, musíme Pandoru ihneď odviezť na psychiatrickú kliniku. V tom väzení nemôže zostať už ani minútu. Matko moje, neboj sa. Roke, prosím ťa, zariaď to. Porozprávaj sa s právnikmi a zavolaj doktorovi Quintanovi. Povedz mu, že Pandoru je treba znova prijať do nemocnice. Kto umrie? Prosím, dopovedzte mi to, musíme prosť. Sasa, poslám, upokoj sa, prosím ťa. Snaž sa upokojiť, predsa to nebudeš brať vážne. Nevral mi, že si umriela tým hlúpým predpovediam. Jasné. Je mi ľúto, ale ja som seriózne médium, viete? Len v tomto roku som predpovedala 2 rozvody, 3 narodenia a 15 zviernií. Áno, ale Pepa sa niekedy zvykne aj mýliť. A toto môže byť ďalší omyl. Hneď sa vrátime. Ale budeme sa musieť rozhodovať. Mám si senioru Pepu nechať, aby mi dopovedala moju budúcnosť, aby sa už konečne skončili tieto príšerné múky. Zlatko moje, poď sem. Jedného dňa musíme všetci umrieť. Sme deti smrti. A týmto svetom len prechádzame. A jediný, kto naozaj vie, kedy odídeme, je tamten hore. Ty nie, Jose. Nechcem, aby sa ti niečo stalo, láska moja. Mám z toho strach, pretože keď ma opustíš, ja umriem. Zlatko moje, jediné, čo sa mi môže stať, je to, že každým dňom, ktorý s tebou prežijem, budem šťastnejší. A to musíme osláviť. Dnes ťa pozývam na večeru. Čože bra? Že Alejandro nemá AIDS? Ale to je úžasná novina. Mala by si byť šťastná. Áno, ale Alejandro sa vrátil do starých kolejí. A teraz sa bude zase predvádzať a ženy sa budú za ním len tak hrnúť. Naozaj dúfam, že ho to spraví šťastným. Aj, hovoríš o ňom, ako by to bol niekto cudzí, veď je to tvoj manžel. Nie, už nie je. S Alejandrom som skončila. Počkaj. Počula som dobre? No tak Bea, vy dvaja ste prekonali veľmi ťažké časy a tomu všetkému je teraz koniec. Ach, sladká Valentína. Moja milá priateľka, ani si nevieš predstaviť, čím teraz prekážam. Bea, no tak, nevnesiem, keď ťa vidím takúto. Všetko sa vyrieši, netráp. Sladká Valentína, bol zúfalý, keď si myslel, že je chorý. A samozrejme, držal sa ma, pretože som bola jediná žena, ktorá s ním v tom čase chcela byť. Ale ja som bola do Alejandra vždy zamilovaná, chápe? Nie, počkaj, to musí byť nedorozumenie, Bea. Prečo sa nesnažíte? Veď vieš, zblížiť. Prepáčte mi, señorita Valentína, čakala som na vás. Chcem vám dať niečo dôležité. Niečo, čo potrebujem? Čo to má byť, Nereida? Roman, zostala už len drevená konštrukcia. Ten sirotinec je náš a bude to naša osobná pračka pre všetky naše špinavé peniaze. Tak to má byť, človeče. To si zaslúži prípitok. Na zdravie. Jedna vec.
To vykladanie, ktoré ideme robiť, je najväčší obchod v mojom živote. Áno, to je pravda. A vyniesie nám kopec peňazí. Pretože teraz sa v nich naozaj budeme topiť. A čo sa stalo so seniorou Muňakou? Spočiatku sa správala trochu komicky, veď vieš, aká je. Ale nakoniec pochopila našu pozíciu a pomohla. Ako to, že pochopila našu pozíciu, nerozumiem. No, urobil som jej dobrý návrh. Hm? Oh, Roman, daj si pozor. Morales má Muňaku ráda, ty vieš, ako to chodí. Ale je tu ďalšia vec, musím ti ju povedať. Mám pre teba nejaké novinky. Hm? Batista. Batista bude na tej operácii. Pane Bože, ty idiot! Ako je to možné? Ten starec bude tam a ak urobíme nejakú chybu, budeme sa smažiť, pretože sa nás baví obidvoch. Takže, Nerejda, ukáž mi, čo také dôležité mi musíš dať, že si tu na mňa kvôli tomu musela čakať. Ale je to veľmi dôverné a ona by mala odísť. Dobre. To nie je problém. Nie, počkaj, Bea, počkaj chvíľu. Bea je moja priateľka a nemám pred ňou tajnosti, takže nech je to čokoľvek, môžeš hovoriť. Veď sa má tak, señorita Valentína, že tie papiere patria tej prvotriednej zmi. A je to dôkaz, ktorý potrebujete, aby ste s Olympiou skoncovali. To nie je možné. To je výborná správa. Obeja nie, počkaj, zadrž. Táto žena je úplne oddaná Olympii. Takže never ničomu, čo hovorí. No tak Nerejda, čo sa to s tebou deje, čo chceš? Chceš do mňa peniaze? Myslíš si, že som idiot? A chceš peniaze, hovorím ti. Nie, prisahám, že nič nechcem. Už mám toho dosť. Som unavená z toho večného zneužívania a ponižovania. Tu sú tie papiere. Urobte, čo musíte. Skončujte s ňou. O môj Bože. Nakoniec budem môcť celému svetu dokázať, aká je v skutočnosti Olympia Mercuriová. Správne. Áno, potrebujem pitevnú správu. Potrebujem vedieť, či stopy na krku Luisa Felipeho Villanuevu pochádzajú od 9-ročného dievčaťa. Áno. Zdravím, Poliško. Vyzeráš v tom kresle ako všemohúci, ktorý vydáva rozkazy ako diktátor. Vyzeráš, ako by ťa mali odfotiť, že si taký úžasný. Jessica, a čo tu robíš ty? Nehovor mi, že chceš, aby som ťa znova pozval do baru. S tebou, hlupáčik. Pripadám ti opýta, alebo čo? Prišla som s tebou spolupracovať. Spolupracovať. Pozri, Jessica, ak si chceš robiť ďalší zo svojich žartov, tak radšej choď. Teraz nemám čas, dobre? Ja nežartujem, človeče. Myslím to naozaj vážne. Na hranici sa práve teraz pripravuje veľké vykladanie bielého prášku. A ty to odkiaľ vieš? Povedzme, že som dobre informovaná, šéfe. Nezabúdaj, že sa zvyknem pohybovať vo vysoko inteligentnej spoločnosti. Zásielka má doraziť do centrálneho prístavu, šéfe. Si si tým istá? Samozrejme, že som si istá. Takže sa do toho láskavo pusť. A keď sa ti to podarí, tak hodíš rukavicu Fonsekovi a zároveň dostaneš aj jeho kumpánov. Všetky papiere sú pripravené a klinika už pre ňu pripravila izbu. Už ju očakávajú. Tá sanitka, Villanueva? Neviem, mala by už byť na ceste. Je mi naozaj ľúto, že tým všetkým musíš prechádzať, Orestes. Nikdy som si nemyslel, že je Pandora taká chorá. Ak niečo potrebuješ, pomoc alebo čokoľvek, som ti k dispozícii. Nie, ďakujem. Už si toho urobil dosť. Prisahám, že by som dal vlastný život za to, aby som bol na jej mieste. Orestes, myslí na to, že Pandora bude v rukách tých najlepších lekárov. Ja neviem. Naozaj neviem, Kareňo. Neviem, prečo je takáto. Je pravda, že neviem, čo je pre ňu najlepšie. Vôbec to netuším. Povedz mi to, princeznička. Povedz niečo, Zlatko. Povedz, ako ti môžem pomôcť. Už sú tu. Kto je tam? Princeznička, to je doktor Quintana, čaká na nás. Nie, on ma chce zabiť. Chce ma zabiť. Samozrejme, že tá informácia je pravdivá, Poli. No tak čo je to s tebou? Môžem byť všeličo, ale nie som klamárka. A keď poviem, že osol je čierny, poviem to preto, že mám jeho schopy. Dobre. A môžem vedieť, kde si vzala tie informácie?
Lebo sa mi zdá, že poznáš príliš veľa detailov. Kto je tvoj informátor? Ale no tak. Pozri, pán Tocha. Ja som ako tí reportéri. Nemôžem prezradiť svoj zdroj. Dosť bolo hlúposti. Daj sa s tvojimi ľuďmi do práce, aby si chytili tých lotrov v centrálnom prístave. Ale, dievča, tá tvoja nezvyklá štedrosť ma naozaj prekvapuje. A čo ak chceš, aby som vyzeral ako najväčší hlupák a v skutočnosti v tom celom ideš s nimi? Oh, aký si milý. Vieš ty čo, pantoka? Myslí si, čo chceš, ty idiot. Keď nechceš chytiť najväčšieho dílera z rok tejto krajiny, je to iba tvoj problém. Moja hra končí. Zabudni na to, čo som ti povedala. Hej, ešte chvíľu, Jessica. Počkaj, upokoj sa, dobre? Všetko pripravím. Ale vieš čo? Ty pôjdeš so mnou, pretože keď je to ďalší z tvojich žartov, pôjdeš do väzenia, Jessica Lopezová. Rozumieš mi? On je ani o smrti. On ma chce zničiť. Nedovoľte mu sa zničiť. Čo je? Upokoj sa, Pandora. Prečo tá kričí? Nechci sa stretnúť s doktorom Quintanom. Upokoj sa, Pandora. Doktor ti chce len pomôcť. Len pokoj, Pandora. Bude lepšie, keď ju vezmem do sanitky. Poď so mnou, Pandora. Tam ti bude lepšie. Franklin, prosím ťa, pokúš sa spojiť s Jordym. On musí jej môže pomôcť. On musí vedieť, čo sa s Pandorou deje. Myslíš si, že pre ňu Jordy dokáže niečo urobiť? Som si istá, Orestes. On je jej láska. A láska je najlepší liek na každú bolesť. Áno, máš pravdu, Fasko. No, poďme, Pandora. Poď, Pandora. No, upokoj sa, Pandora. Haló? Nie, nie to sa nestane, pretože ja to nedovolím. Už som na ceste. Vyskytlo sa niečo veľmi dôležité, čo musím vybaviť. Uvidíme sa neskôr. Čo, Pandora? Nie, to musí byť niečo veľmi vážne. Je mi ľúto, Orestes, ale ja musím zistiť, čo sa za tou záhadou skrýva. To sa ti nepodarí, Lorenzo. Ten sirotinec nezničíš. Streborná ľalia ti to nedovolí. Čo sa to znie pred sirotincom? Vyzerá to, ako by sa Kitty hádala so svojím otcom. Kvôli čomu asi? Oci, prosím ťa. Prosím, nemôžeš ten sirotinec zničiť. Prosím ťa, oci. Chikinkira, tento pozemok má veľkú hodnotu a ja to chcem využiť. Potrebujem peniaze na prežitie. Už tomu konečne rozumieš. A chceš všetky tie deti, ktoré mama vzala z ulice, nechať bez strechy nad hlavou? Ty nemáš srdce, oci. Chikinkira, bude lepšie, keď odtiaľto odídeš. Prosím ťa, choď už, je to nebezpečné, Chikinkira. Každú chvíľu to môže explodovať. Ja neodídem. Neodídem odtiaľ, kým nenájde moju matku. Kde je mama, kde? Rita vravela, že seniora mu nekašla se. A čo si ty myslíš? Že ja nechám túto budovu explodovať, keď je mu nieka vnútri? Nie som predsa nejaký vrah. Strieborná ľalia. Slovenské znenie pripravili asistentka réžie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Martina Žáková, dialógy Vlado Kramár, dramaturgia Katarína Čižmáriková, vedúca produkcie Viera Méderová, réžia slovenského znenia Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2005.